Dneska je fakt krásně slunечно. Zlato, ticha, staň i hneď. Pojď se najíst a jinak je krásně slunечно. To jsem si všimla. To blbé slunko. No tak i hneď pojď. Jinak tam přijdem za tebou, protože právě jdem za obliec a jdem po jídlo. No tak už pojď. Tak a teraz po jedlo. I hneď stáň. Ale mami. Au. No pojď. Kruci. Já jsem jako Čech. Nepozeraj ty české youtuberky. Ale spadla mi deka. Perina. Ale já se už milím. Príšerné slnko. Jau. Tak. Zatiaľ sa idem obliecť. Kde som zatičkom? Lepšie. No poď sa najesť. Bolo dobré. Ja idem na mobil. Počkať, mladá pani. No. Vidíš, ako je slnečno? Choď vonka s takým napríklad. Fajn. Pôjdem s mojou najlepšou kamoškou Mickou. Jasné. A ja pôjdem do práce. Ešte si idem nachystať papiere. Dovidenia. Skôr ahoj, nie? No tak ahoj, no to je jedno. Ale to nevieš, že som si sebou zobrala mobil. Pretože ako by som zavolala Micka. Ahoj, čo potrebuješ? Môžeš niekde von? Jasné, tak môžeme sa stretnúť niekde. Fajn, napríklad. A čo pri tom moste? Vynikajúci nápad. Tak tam sa stretneme, jo? Jo. Pa. Po. Tak, a rýchlo idem. Čau, ty už si tu? No jasné. No tak, kde pôjdeme?
Ja neviem. Napríklad do mestička? Do dedinky. No, do dedinky. Fajn, tak ideme. Musíme ísť cez ten most. Moja kujere. Cez ktorý? Aha, cez tento. To je môj obľúbený. No aj môj. Ale radšej mám ten ruský. Aký ruský? V kresbe. Tak poďme. Jasné. Radšej poďme po jednom. Áno. Tak, idem ja. Poď. Jasné, idem. Tak ideme. Jasné. Počkaj na mňa!